zbytočnosť máte doma, ktorú nechcete vyhodiť? Veľa. A čo napríklad? Či už sú to skrine, alebo takéto dačo, čo nábytok. Ja bývam v starom baráku, akože v rodičovskom, takže viete si predstaviť, koľko tam je zbytočnosti. A prečo, čo vám bráni ich vyhodiť? Neviem, taký súci k tomu, alebo tak. Čiže taká minulosť. Tak. A čo sú to, tak okrem tých, dobre, skriňa je taký ako nábytok, ktorý sa potrebuje, ale sú to aj napríklad nejaké veci, ktoré vám vôbec neslúžia? Že, ja neviem, sošky, alebo nejaký obraz? Pravda. A keby ste to niekomu darovali, trebárs? Nezvažovali ste? Ne. To je ešte od mojej mami, alebo jak by som povedal, ona ešte žije. Chvála Bohu, má 90 rokov, takže. Akú zbytočnosť máte doma, ktorú trebárs, viete o nej, ale nechcete ju vyhodiť? Ale tak to sú také veci, ktoré prirásli k srdcu, viete. A čo napríklad? Taký starý mažiar mám trebárs. No neviem chytro odpovedať, že... A ten mažiar to, prečo napríklad? Maminky mojej, no takže... Čiže citová väzba? Tak. A trebárs, keď ste vy boli u svojich rodičov a mali tam takéto veci, tak nechceli ste, aby sa toho zbavili? Chcela, to je tak. A teraz aj vy to máte? No, teraz už aj ja. A napríklad také zbytočnosti, ale čo teda, že aj viete, ale odkladáte, že ešte zíde. Áno. No, to my starší ľudia sme takí. Ešte sa zíde. A čo vám na to ostatní rodinní príslušníci hovoria? Ale nestarajú sa. Akú zbytočnosť máte doma, ktorú nechcete vyhodiť? Žiadnu asi. A trebárs, keď ste boli dieťa, mali ste takú nejakú vec, ktorú vám chceli vaši vyhodiť a vy ste nechceli dovoliť? Nepamätám si na to. A u starkých alebo starých rodičov? Starí rodičia bývali s nami, takže nepamätám si, že by niečo také bolo. Ani kreslo, pohovka, deka, obraz? Tak asi ak to bolo staré, tak to starí rodičia vyhodili. Akú zbytočnosť máte podľa teba doma, ktorú viete, že je zbytočná, ale nechcete ju vyhodiť? Asi to, čo má brat v izbe. A čo je to napríklad? Všelijaké malé veci a somariny, čo netreba. A ty by si to prečo teda vyhodil? Bo to netreba, nikto to nevyužíva, tak na čo? A prečo to podľa teba teda máte a nevyhodili ste to? Lebo brat to chce nechať, tak je to tam. Čo myslíš, prečo to chce nechať? Má k tomu nejakú väzbu? Áno, nejakú citovú, zrejme áno. A ty také nemáš nič? Asi nie. Nemám takéto citové vzťahy k neživým veciam. A rodičia, trebárs, majú také niečo? Nie, nič také. Ani sa ti nesá trebárs u starých rodičov, že majú takéto veci doma? Detko, čo má motorky, tak jedine možno to, ale to by som nepovažoval za zbytočnosť. Akú zbytočnosť máte doma, ktorú nechcete vyhodiť? No, žiadnu. Nestáva sa vám, že máte niečo odložené z detstva, keď ste bol tínedžer? No nie, nemám nič také. Ani trebárs, keď ste súťažili, alebo a máte nejaký pohár a už na ňom ometáte prach? Takéto mám spomienky a to ja nedám nikomu. Proste. A také tie hltače prachu, nejaký dárček, soška? To máme doma síce, áno, máme, ale to máme vždy vo vitrínkech a staráme sa o to. A treba z detská majú niečo obľúbené, čo by ste už dávno vyhodili, ale oni si to chcú nechať? No, zatiaľ nie. Zatiaľ nie. A treba z rodičov nejakú takúto vec máte, že ktorú, alebo s rodičmi, že treba prídete k rodičom a oni vidíte, že tam majú kopu zbytočnosti a nechcú to vyhodiť? Viete, ja už nemám otca, len mamu. A proste, ja keď prídem k nej, tak ona už nemá také zbytočnosti. Akú zbytočnosť máte doma, o ktorej viete, že ju nepotrebujete, ale nechcete ju vyhodiť? Fú, tých je veľa. Aké napríklad? Tak mám, ešte kým som bol malý, tak som zbieral také autíčka a teraz mi zapadajú prachom a iba mi zbytočne zavádzajú, takže no. A čo ešte?
A knihy tam mám staré, ktoré už nečítam vôbec, lebo lepšie si kúknúť film a viac sa toho dozviete, ako si dačo prečítať. Takže asi knihy by som povedal. Tie mi to zavadzajú v poličkách, no. A prečo, čo vám bráni to vyhodiť? Alebo darovať? No, práve že akože ja by som to daroval, ale nevieme, že komu. Práve lebo deti už väčšinou sa nehrajú s autíčkami a nečítajú knižky, takže no. A len tak to vyhodiť, to je akože dosť zácnosť. A treba zhľadali ste nejaké možnosti, máme tu centra rôzne, kde sa venujú deťom, že by ste to tam darovali, alebo cez úrad sociálnych vecí a rodiny? No, do knižnice by sme tam chceli dať tie knihy a čo ja viem, do škôlky by sme možno darovali tie autíčka, aby boli v dobrých rukách. A treba z vaši alebo vaši starí rodičia majú takéto veci, také tie v úvodzovkách zbytočnosti? No, nemyslím si, asi nie všetko, akože potrebujú starí rodičia aj rodičia moji.